Zdravím divákov televízie Roma Požomatár. Máme tu prvú reláciu povolebnú teda a mojim dnešným hosťom je František Tanko, predseda strany Rómskej únie na Slovensku. Pán Tanko, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste zase prijali pozvanie do nášho štúdia a teda vás tu vítam. A teda sa pýtam, ako vidíte to, že pán Kotleba sa dostal do parlamentu? Tak ďakujem za pozvanie, pretože som dlhší čas nebol vo vašom štúdiu. A ja hneď prejdem na vašu prvú otázku. Iste viete, že v sobotu 5. marca boli voľby, kde naozaj aj Rómovia sa mohli vo veľkom množstve zúčastniť volieb. Iste viete, že dve rómske strany mali snahu ísť do volieb. Už sme to avizovali, teda minulý rok sme na tom intenzívne začali spolupracovať. Bohužiaľ, nepodarilo sa to už len z toho hľadiska, že na prvom stretnutí bolo viacej starostov romských zo strany SRK a SRU. Naozaj to prvé stretnutie bolo vo veľkom štýle a bolo to také emociálne a chcem povedať to, že dohodli sme sa, že áno, pôjdeme do volieb v roku 2016. Na prvom stretnutí bohužiaľ prišlo veľa starostov, na druhom stretnutí už prišla len polovička starostov a na treťom prišiel iba jeden starosta. Bohužiaľ musím povedať to, že vďaka rómskym starostom sa nepodarilo ísť do volieb 2016. Problémy nastali aj samozrejme pri financovaní, kde sme nevedeli teda zohnať dostatok finančných prostriedkov na zabezpečenie danej kaucie na ministerstvo vnútra. Je mi to úprimne ľúto, pretože bol to šok, že Marián Kotleba sa dostal do parlamentu a jeho strana je legálne zvolená za poslancov. Myslíte si, že keby Rómovia išli vo väčšom množstve voliť, že by sa k tejto situácii, že by k tejto vlastne situácii, že teda Kotleba sa dostal do parlamentu, neprišlo? Chcem povedať na úvod hneď, že v tomto roku kandidovalo 21 rómskych kandidátov. Medzi nimi bola samozrejme jedna žena a zúčastnil som sa teda niektorých rómskych mítingov. A naozaj každý jeden poslanec, ktorý chcel naozaj reprezentovať Rómov do parlamentu, naozaj sa snažil. Bohužiaľ, musím povedať to, že ich snaha bola úplne márna, pretože naozaj sa buď to neprekružkovali, alebo Rómovia ich nevolili. Najhoršie je na tom to, že tá ľudská závisť je veľmi zlá a z toho sa my Rómovia nikdy nevieme ponaučiť. Myslíte si, že teraz teda po voľbách, keď sa naozaj dostane ku kormidlu pán Kotleba, že situácia pre Rómov v tejto krajine bude naozaj kritická? Myslím si, že to je predčasná otázka, ale meno Marián Kotleba a jeho aktivity z minulých období vyvoláva veľké zlo nielen v spoločnosti, ale aj u nás u Rómov. Pretože ak si niekto myslí, že pán Kotleba je teda legálne zvolený do parlamentu, že sa ho niekto zlakne, tak je na veľkom omyle. Chcem povedať to, že my Rómovia sme samozrejme, veľká škoda je to, že sme nejednotní a naozaj hašterime sa, sú to žabomyšie vojny medzi nami, pretože každý chce byť generál. Ako iste viete, najaktívnejšia strana je strana Rómskej únie na Slovensku. Ja milé rád uvoľnil svoje kreslo a nech si tam sadne hoci ktorý Róm, ktorý naozaj dovedie Rómov k voľbám a vie zjednotiť Rómov. Ja sa mu naozaj pokloním a poviem, že naozaj urobil si to lepšie ako ja. Tu môžete vyvinúť snahu takú, akú chcete. Proste bohužiaľ Róm Rómovi vždycky podkopne nohy. Nie je to len u nás, hej, u Rómov, ale chcem povedať to, že na Slovensku nás odanom žije 500 000 Rómov, čo je naozaj veľká sila voličov. A mne osobne je ľúto, že nás tí starostovia opustili. A z druhej strany vyjadrujem úplnú nespokojnosť tým, že
ani jeden rómsky poslanec sa nedostal do parlamentu a nemá sa momentálne kto za nás byť. Momentálne nemôžeme riešiť naozaj nič. Prečo si myslíte, že účasť Rómov vo voľbách bola takáto nízka? Pretože neboli motivovaní ničím. Motivácia je hlavne tým, je to bohužiaľ, musím povedať, je to o financiách. Je mi veľmi ľúto, že to musím povedať ja ako predseda strany, ale ľudia naozaj majú pravdu, že sa zapredávame. Naozaj, že sa zapredávame. Chudobný Róm, ktorý žije v osade, čaká, pretože ho to biely človek tak naučil. Po roku 89 vieme, že chodili bieli do osad a dávali finančné prostriedky Rómom, aby sa dostali do parlamentu. Myslím si, že naozaj teraz nastal ten čas, aby sme medzi tými žabomyšnými vojnami urobili rázny koniec. A chcem naozaj čestne prehlásiť, že ja sa za rómskeho lídra necítim, ani by nechcem byť. Naozaj, ja som predseda strany Rómskej únie na Slovensku a treba naozaj urobiť za všetkým jednu veľkú hrubú čiaru. To, že Marián Kotleba sa dostal do parlamentu, myslím si ja osobne, že nás len viac spojí. Samozrejme, bude to dlhý čas ešte trvať, ale naozaj treba sa stretnúť s aktivistami, s predsedami rómskych politických strán, vysvetliť si určite nedorozumenia. Netreba sa tu hrať, že ja som väčší, lepší alebo tak. Tu ide hlavne o budúcnosť rómskeho národa. Myslíte si, že keby boli predčasné voľby, tak tie čísla by sa zmenili, teda keby nejaká strana rómska, alebo teda tí naši rómski kandidáti opäť kandidovali v nerómskych stranách, že by tá voličská účasť teda Romákov bola vyššia? Viete, to je dobrá otázka. Na voľby potrebujete tri veci, teda potrebujete zaplatiť kauciu, potrebujete finančné prostriedky na mítingy a potrebujete dobrú organizačnú zložku, naozaj, tam, kde žije veľká skupina našich ľudí, zorganizovať to. Ja chápem určitých Rómov, že nešli k voľbám, pretože žijú na okraji spoločnosti, kde ich majorita k tomu donútila a oni proste nemajú už asi dôveru ani v Rómoch, ani v bielých, hej. Ale naozaj teraz, keď sa pán Kotleba dostal do parlamentu, myslím si, že môj osobný názor aspoň je taký, neviem, čo nás čaká ďalšie 4 roky, či vydrží vláda, nevydrží vláda. Viete, v roku 2012 bola štátnou tajomničkou ministerstva práce a sociálnych vecí pani Nikolsonová, ktorá povedala, ten, kto nechce robiť, dostane jednu polievku denne. A myslím si, že toto je dosť tvrdé vyjadrenie a samozrejme očakávam od nasledujúcej vlády, že bude represívne a nekompromisne riešiť tento problém. Myslíte si, že z tých strán, ktoré boli zvolené teda v parlamente alebo teda do parlamentu, sa nejaká strana dokáže spojiť s Kotlebom a že je taká možnosť, že naozaj by Kotleba sa dostal teda ku kormidlu? Myslím si, že určite nie, pretože by to bola hanba pre tie jednotlivé strany, ktorí dostali hlasy od svojich voličov. Už bola by to veľká, naozaj veľmi veľká hanba pre túto spoločnosť, keby sa Marián Kotleba dostal na nejaké ministerstvo alebo na nejakú riadiacu funkciu. Už len to, že sa stal banskobystrickým županom, hovorí za všetko. Myslím si, že to je človek, ktorý vie, čo chce v živote dokázať a hlavne to, že sa vyšvihol teda na kritike minulej vlády a kritizoval hlavne tento rómsky problém, pretože určitá skupina ľudí je naozaj typicky, nemá v láske Rómov. Z druhej strany musíme si položiť otázku, že prečo vláda po roku 89 intenzívne nezačala riešiť tento problém. Viete, za komunistov to bolo tak, že ak ste nerobili, tak vás ešte zavreli. Dnes je to presný opak. Ak nerobíte, ešte štát vám zaplatí. Hej. Zaplatí vám tých pár stovák eur, ale všetci vieme, že životné náklady na Slovensku sú tak nákladné, že bohužiaľ to sa nedá z toho vyžiť. Ja sa ani nečudujem tým Rómom, teda, že robia neplechu. Bohužiaľ. Ja sa veľmi čudujem, že my ako demokratická krajina sme dopustili, aby vlastne nacistická strana vlastne sa aj dokázala zaregistrovať. No viete, dneska žijeme v demokratickom štáte a pokiaľ
strana pána Kotlebu neporušila zákon, tak samozrejme, že ministerstvo vnútra im povolilo túto politickú stranu jeho. Avšak je veľmi smutné, že nemôžeme všetkých ľudí hádzať do jedného vreca, pretože na Slovensku žije vyše 5 miliónov občanov, hej, a Marián Kotleba dostal 200 000 hlasov, hej, a čiže už vieme, že sa ozvali aktivisti, robia sa protesty, bolo podané na generálnu prokuratúru, aby naozaj sa tá strana zrušila. Bohužiaľ, je to veľké nešťastie pre tých ľudí, čo volili Mariana Kotlebu, pretože celá Európska únia sa pozerá na nás, sme v centre diania, prečo sa Kotlebovci dostali do parlamentu. A myslím si, že ak sa neozveme a nesadneme si všetci romskí aktivisti a aktivisti a predsedovia politických strán k jednému stolu a nedohodneme si princíp, ako ďalej budeme pracovať, bude s nami Rómami ešte horšie. Avšak chcem povedať to, že na Slovensku máme 3 oficiálne zaregistrované strany. Z toho sú 2 aktívne. Bohužiaľ, no aj medzi Rómami je to tak, že nedá sa dohodnúť. Ako bieli sa nedajú dohodnúť, ani my sa nevieme dohodnúť. Tak ako som povedal pred chvíľkou, každý chce byť major, hej, a chce mať väčšie myšlienky ako ten druhý. Chcem povedať tu, že tu by sa naozaj malo zvolať jedno stretnutie aj s kandidátmi, ktorí kandidovali za iné politické strany, urobiť jeden okruhný pracovný stôl, a pretože tu sú naozaj veľmi vzdelaní ľudia a vieme určite pomôcť ľuďom. Mňa však mrzí to, že viete, ja netvrdím to, že ja romský národ vyvediem z biedy, alebo že im pomôžem nejak. Môžem vám čestne povedať to, že ja politiku robím naozaj z úprimného srdca. Nerobím ju ani za peniaze, nerobím ju ani vo svoj prospech a nerobím ju ani preto, aby som bol naozaj na prvom mieste. Na prvom mieste musia byť naše romské deti a naša budúcnosť. Ale keď takto budeme všetci uvažovať, keď Roma zapredá, tak to bude veľmi zlé. Pretože aj na moju osobu sa na tom facebookovom profile znáša vlna kritiky. Hej. Ja neviem, čo robím zlého. Neviem, čo je na tom zlého, keď poukazujem na to, že vláda rozkradla niekoľko miliárd eur na riešenie rómskej problematiky. Za to ma ľudia nemôžu odsudzovať, že proste, že sa snažím naozaj kritizovať minulú, súčasnú, budúcu vládu. Ja sám nič nedokážem. Spoločne určite na to nájdeme cieľ. Pozrite sa, všetci teraz títo koaliční partneri sa snažia dať dokopy. Prečo Rómovia nemôžu byť takí? Prečo Róm Rómovi robí zle? Ja nechápem toto, prečo je tá ľudská závisť. Musíme urobiť za všetkým, za týmito žabomyšími vojnami koniec, urobiť za všetkým naozaj, zavrieť tú starú knihu tých problémov. A hlavne chcem povedať to, že veľmi sa mi nepáči, keď jeden druhého ohovárajú tí ľudia naozaj. Ja si vážim každého jedného Róma, ktorý podporí kroky na zlepšenie života Rómov na Slovensku. Do nekonečna nemôžu tí Rómovia na východnom Slovensku aj v rámci Slovenskej republiky žiť z ruky do úst. A ja tomu verím, že po tomto, čo sa stalo, lebo nikto nevie, čo bude zajtra, pozajtra, popozajtra, ako zareagujú neonacisti, ako chcú riešiť túto rómsku problematiku, ale môžem vám čestne vyhlásiť to, že ak by to každá jednotlivá vláda chcela riešiť a mala by záujem, určite by Kotleba nechodil po osadách a nezískal by hlasy od bielých len vďaka tomu, že Rómovia vyrábajú problémy. Chcem povedať to, že všade sú problémy na Slovensku naozaj, či je to nezamestnanosť, či je to diskriminácia, segregácia, tak. Ale položme si otázku, kto si za to môže? Len my Rómovia si za to môžeme, pretože nezdielame jeden názor. Bohužiaľ, tu sa dohodneme, že áno, ideme systematicky riešiť veci, bude 100 ľudí pri stole a za chvíľku to nebude pravda, pretože niekomu sa nepáči, čo poviem ja, mne sa nepáči, čo povie on. Čiže to je všeobecný názor. Viem, že na Slovensku bolo už niekoľko pokusov zjednotiť Rómov. Bohužiaľ, nikdy sa to nepodarilo. Chcem vám povedať to.
strana SRUS je naozaj najaktívnejšia strana na Slovensku, ale strana SRU tiež nedokáže nič bez ľudí Rómov, hej. Čiže to je naozaj je s tým strašne veľa roboty. Treba chodiť za tými ľuďmi, rozprávať sa s nimi, hej. Poďte tým voľbám. Pozrite sa, v 21. storočí sme členovia Európskej únie. Ako žijú tí ľudia? Vieme, že teraz sa nevyšetrili kauzy Vrbnica, nevyšetrila sa kaucia, teda oné, problém, ktorý bol v Košiciach. V Košiciach, keď ten súd uznal, teda neuznal tých policajtov, keď sa tí chlapci museli fackovať, Moldava a iné veci, hej. My nechceme fašistický štát, nechceme ani policajný štát. Tak ako Maďari chcú byť za dobre s bielými, tak aj my Rómovia chceme byť, ale potrebujeme k tomu, už úprimne to poviem, výchovnú metódu od Kotlebu. Potrebujeme to, aby skýni došli do osada, začali tam byť nevinných ľudí, chorých ľudí, malé deti. Nemôžeme všetkých hádzať ani Rómov, ani bielých do jedného vreca. Žijeme v slobodnom štáte, každý si môže povedať svoj názor, ale musíme byť jednotní naozaj. Aj touto cestou by som chcel vyzvať naozaj všetkých rómskych aktivistov, aby naozaj sme našli jednu spoločnosť, sadli si za ten rokovací stôl a dohodli sa na ďalšom postupe, ako ďalej s rómskou problematikou. My musíme nájsť mechanizmus, obranný mechanizmus, aby naozaj nás nebili za to, čo sme nič neurobili. Ja chápem to, že každá vláda pred voľbami sľubuje, že ako to všetko sa dá všetko urobiť. Viete, každý má len prázdne slova. A ja keď chodím medzi Rómami, ja im nemôžem nič sľubiť to, čo im nesplním. Bola by to hlúposť z mojej strany. Ale viete, ja nemám rád takých ľudí, ktorí ma ohovárajú za chrbtom. Bohužiaľ, ja som úprimný človek, keď sa ti niečo nepáči, tak príde a povedz mi to. Každý človek urobí v živote chybu. Hej. A ja som urobil chyby, hej. Ale nechcem doplácať na fašistov. No najhoršie je teraz to, že ten pán Kotleba sa tam vlastne dostal a v parlamente teraz nemáme žiadne zastúpenie, pretože z 23 kandidátov rómskych v nerómskych stranách sa tam nedostal ani jeden. No bohužiaľ je to dosť smutné. Musím povedať, že 5. marca bohužiaľ je to dosť smutné. To už je úplne jedno, či je tam Róm z majoritnej strany alebo z rómskej strany. Je to bohužiaľ dosť smutné, že Rómovia nešli k voľbám. Úprimne poviem, či sa na mňa niekto hnevá alebo ne, musím to povedať tak, že Rómovia za všetko chcú peniaze. Naozaj, musím to tak povedať, aj keď som sám Róm, veľmi nerad to hovorím, ale je to tak. Mňa veľmi osobne mrzí, že sa ani jeden Róm nedostal do parlamentu. Ako to bude ďalej, to nikto nevie, pretože nikto nevie, čo bude za hodinu, za dve. Viete, ja naozaj sám som z toho prekvapený, že sa nedostal ani jeden Róm. Áno, ak by sa tam dostalo jeden, dva, rátal som, že sa tam dostanú piati, možno štyria. Ja sú Rómovi ako my, v žilách im koluje rómska krv ako my. Ja som normálne ostal prekvapený. Naozaj a každý jeden z tých kandidátov snažil sa naozaj, videl som to aj na tom facebookovom profile, bol som aj naozaj na kampaniach sa pozrieť, ako tí Rómovia naozaj robia. A bol som aj v Detve teda sa pozrieť na kampani, bol som v Košiciach sa pozrieť na kampani a naozaj to vyzeralo veľmi nádejne. Možno chyba bola to, že sme neboli organizovaní a tých ľudí sme tam proste nemotivovali. Hej. Len viete, ľudia sa bohužiaľ z reči, ktorý vypúšťa politik súčasný alebo budúci, z toho sa nenajedia. Nenajedia ani z toho programu, čo má jednotlivá politická strana. Proste ja hovorím jedno. Ak chceme zničiť rómsky problém, musí byť práca pre tých ľudí. Lebo prácou všetko vyriešime. Zníži sa trestná činnosť tých ľudí. Hej. Keď niekto má robotu, prácu, tak tam nie je problém. Ale zo sociálnych dávok, aby niekto vyžil, to je veľmi ťažké naozaj. A obávam sa ešte dvakrát nárastu tej chudoby na Slovensku, pretože Rómovia sú naozaj poslednou okrajovou časťou na Slovensku.
A samozrejme sú aj zneužívaní a manipulační, ale môžeme si sami za to. Ja by som ešte sa chcela vrátiť teda k tým kandidátom, pretože mali sme tam naozaj veľmi schopných ľudí, veľmi inteligentných ľudí, dokonca so skoro všetkými naša televízia robila rozhovory a bol tam teda za smer Alexander Daško, čo je naozaj veľmi schopný kandidát. Potom sme tam mali za Olano, sme tam mali Petra Poláka, Eduarda Čonku, Janka Heráka, naozaj strašne veľa sme ich tam mali. Potom tam bola za Sme rodina Boris Kolár, Silvia Hricková. Ďalej sme tam mali za sieť Ivana Hricka, veľmi schopného, veľmi. Potom tam bol pán Vospálek za Most Hit. Ja sa naozaj veľmi čudujem a musím povedať, že som veľmi sklamaná z Rómov, že z takýchto schopných Romákov sa tam ani jeden nedostal. Ja som naozaj veľmi smutná a myslím si, že aj samotní títo kandidáti sú sklamaní vlastne z našich, z Romákov, že teda nedostali hlasy. Vieme, že pán Polák dostal najviac hlasov spomedzi všetkých týchto kandidátov. Myslím, že to bolo nejakých 8150, teraz presné číslo neviem, ale tí ostatní boli naozaj veľmi slabo na tom a ja som z toho veľmi smutná a myslím si, že Romovia by sa za toto mohli aj hanbiť. Chcem vám na úvod hneď povedať to, že každý Róm v osade, lebo v osadách je najväčšia sila, pretože tí Rómovia žijú na jednom území a žijú v osadách. Myslím si, že niektorí Rómovia nemajú možnosť napríklad pripojenie na internet. Hej, proste musím to tak prosto povedať, že vykašľali sa na voľby. Bohužiaľ, pokiaľ sa tu niečo na Rómov, ja neviem, proste musí prísť to zlo asi. Asi to tá osud chce, aby prišlo zlo na Rómov a potom sa asi rozhýbu Rómovia, aby išli k tým voľbám. Možno, že neboli motivovaní. To je ťažko povedať, pretože naozaj Rómovia očakávali niečo. Musím to povedať na plné ústa. Neboli motivovaní. Naozaj, ako ste povedala, boli tam ľudia, ktorí naozaj majú vzdelanie. Je tam Ivan Hricko, bola tam pani Hricková, bol tam pán Vospálek, bol tam pán Daško, bol tam Polák, bol tam ostatní kandidáti. Bohužiaľ, položme si dve otázky. Kampaň, tu si každý sám robil. Asi tie financie, pretože bohužiaľ, musím to tak povedať, mňa to osobne mrzí, Rómovia neboli motivovaní len slovami. Niečo očakávali. A to je na tom najhoršie, že možno, že tí kandidáti nemali toľko finančných prostriedkov, aby naozaj si zabezpečili toľko hlasov. Mňa to veľmi osobne mrzí, že to takto dopadlo a že sa nedostali do parlamentu. Bohužiaľ, musíme sa modliť, aby boli predčasné parlamentné voľby. Naozaj. Musíme sa modliť o to, a aby boli tie predčasné parlamentné voľby, pretože to, že sa neonacisti dostali do parlamentu, to už nesignalizuje nič dobrého. Pretože to, že Kotleba sa dostal do parlamentu, nás myslím si, že zjednotí. Naozaj, my sme robili protest v pondelok v Bratislave proti fašistom, kde prišlo niekoľko, okolo 5 alebo 7 tisíc ľudí tam bolo. A bohužiaľ, musím to povedať tak, neberte to prosím ako chválu, bol som tam jediný Romak, okrem romskej novinárky Denisy Haverlovej, tam nikto nebol. Naozaj. A je mi až doplaču z toho, že tá situácia sa môže zvrtnúť len proti nám, Rómom. Ešte najviac ma hnevá to, že nás sklamali títo romskí starostovia. A bohužiaľ, musím povedať to, že na popredných miestach, aj keď im majoritné strany dali možnosť, aby kandidovali do majoritnej strany Rómovia, boli na vysokých číslach, Romáci si mali uvedomiť jednu základnú vec, že peniaze nie sú všetko. Viete, čo je všetko? Budúcnosť. Budúcnosť, aby sme chodili slobodne po ulici, aby nás kýni nebili, aby si Marian Kotleba a jeho suita nedovolovali na Rómov. Ja nehovorím, že všetci Rómovia sú svätí. Aj medzi bielými sú zlí ľudia. Aj medzi Rómami sú ľudia.
sme len ľudia. Ale to, čo nás čaká, to je veľmi zlé. A bude to ešte horšie, pokiaľ rómska inteligencia, rómski aktivisti sa nespoja aj v jeden celok s rómskymi politickými stranami a nevyvinú maximálne úsilie, takzvanú, už keď to mám tak povedať, domoobranu, aby sme nedostávali zbytočne, tak to už bude veľmi zle naozaj. Myslíte si, že teraz sa zvýši vlastne agresivita týchto fašistických zástancov strany, ľudovej strany, naše Slovensko vlastne voči Rómom? No, myslím si, že áno. Myslím si, že áno, pretože to, čo nás nezabije, nás posilní. A to, že sa dostali do parlamentu, svedčí o tom, že majú veľa ľudí za sebou a viac prívržencov. Myslím si, že áno, dojde ku konfliktom medzi Rómami a Bielými. Stačí, keď, ako povedal môj kamarát, že lebo on je Róm a je to na ňom vidieť, bol v krčme, niekde v Žiline, na pumpe, teda v kaviarni, a hneď na neho zazerali, že je Róm. Takže tá segregácia, tá diskriminácia bude 5-krát väčšia. Rómovia tu spravili obrovskú chybu, že nešli voliť naozaj týchto 23 kandidátov. A to je, že úplne jedno, či by tam bol Polák, či by tam bol Daško, či by tam bol Hricko. Ja by som bol šťastný, keby tam naozaj sme mali aspoň 10 poslancov Rómov. Teraz prenikla aj informácia na sociálnych sieťach, že na post splnomocnenca vlády, teda po Petrovi Polákovi, by mohol nastúpiť aj Marián Kotleba. Viete, no nesmiete všetkému veriť, čo ľudia rozprávajú a čo píšu. To je, ak keby povedali, že jedna babka povedala. Nič nie je dohodnuté. Premiér Fico, ako vieme, že rokuje teda z SNS. Uvidíme, či zloží pán premiér vládu. Ak ju nezloží, rátam to, že do roka určite tu budú predčasné parlamentné voľby. A bohužiaľ, neviem, čo nás čaká za rok. Myslíte si, že keby všetci títo kandidáti, ktorí kandidovali za nerómske strany, sa spojili do jednej rómskej strany, že by sa tá voličská základňa rómska teda zvýšila, že by naozaj táto strana bola úspešná? Že už konečne Rómovia po takejto facke, ktorá sa teraz udiala, by volili svojich a že by vlastne každý to bral tak, že nech tam sú teda aj tí naši? Viete, ja vám poviem tak, že je to na každom človeku. Hej, pretože ako sa človek rozhodne, tak pôjde. Aj títo kandidáti, samozrejme, ktorí kandidovali v majoritných stranách, vedeli o tom, že dve rómske strany idú do parlamentných volieb. Bohužiaľ, ani jeden sa k nám nepriklonil. Musím to tak povedať, že nepriklonil sa k nám ani jeden. Potom to tak skončilo fiaskom, že nakoniec sme do tých volieb nešli. Naozaj každý dostal ponuku. Ja som nevedel napríklad, že Daško ide do volieb. Ja som nevedel, že Hricková ide, pani Hricková teraz chce kandidovať. Vedel som o tom, že Ivan Hricko ide kandidovať. Naozaj. Chcem povedať všetkým divákom vašej televízie. Veľa ľudí mňa obvinuje z toho, že tie voľby skončili len kvôli mne. Nie je to tak. Že ste málo inteligentný, pán Tanko. Každý človek má svoj úsudok na každého. Hej. Každý človek má svoju chybu. Človek, ktorý ma pozná, vie si urobiť svoj obraz o mne. To, že ma diváci vidia v televízii, alebo že sa zle vyjadrujem, bohužiaľ každý z nás má trému. Robiť protesty a ísť proti vláde chce dve zásadné veci. Chce to mať odvahu a musíte to mať dané od Boha. Ak tieto dve veci nemáte, tak potom nerobte nič. A ešte by som sa vrátil k tej téme. Viete, veľa ľudí mňa v minulosti obviňovalo, že tie voľby som pokazil ja. Nie je to pravda. Ja som bol prizvaný k voľbám v roku 2015, kde sme sa stretli s pánom Adamom. Ja som veľmi, veľmi rád, že sme sa stretli, dohodli sme sa na postupe volieb. Vznikla patová situácia, ktorú som už povedal na začiatku relácií. Prišlo niekoľko starostov na prvé stretnutie. Dohodlo sa, že áno. Prišli aj aktivisti z východného Slovenska. Bolo všetko dohodnuté. Na druhé stretnutie už nebolo toľko ľudí. A na
tretie stretnutie prišiel bohužiaľ iba jeden starosta. Čo sa týka financií, naozaj nemali sme dostatok financií, aby sme dali zabezpeku tých 17 tisíc eur na voľby. Nejsme majoritná strana, nemali sme dostatok financií na to, aby naozaj sme išli do tých volieb. Mňa však veľmi mrzí to, že na Slovensku máme veľa romských podnikateľov, ktorí naozaj sa otočili k nám chrbtom a naozaj sme niektorých prosili, aby nám pomohli. Bohužiaľ, takto si zavreli oči a povedali, že nie. Ja si veľmi pamätám, pán Tanko, dobre na toto obdobie, pretože aj naša televízia teda bola zúčastnená na všetkých týchto vašich stretnutiach a naozaj sme vám držali palce, čo aj mnohí diváci si mohli všimnúť, že naša televízia veľmi pomáhala tejto vašej strane sa zviditeľniť a naozaj boli reakcie aj búrlivé, teda aj pozitívne. Chcem vás opraviť ešte raz. Do parlamentných volieb sme išli pod hlavou SRK, nie SRU. Hlavným vodítkom bol predseda strany. Gejza Adam. Áno, pán Gejza Adam. Čiže my sme išli pod jeho hlavičkou. Čiže dve strany sa spojili v jeden celok a dohodli sme sa tak s pánom Adamom, že pôjdeme pod hlavičkou SRK. Čiže predsedníctvo bolo veľmi dôležité z ich strany. My sme sa museli prispôsobiť ich podmienkam. Ja som chcela apelovať na to, že aj vtedy boli tie reakcie také aj pozitívne, aj negatívne. A práve preto som apelovala na to, že som vám pred chvíľočkou povedala, že rozprávali Rómovia, že ste málo inteligentní a že sa vlastne, že vlastne vy nie ste ten, ktorý by teda mal byť v parlamente a ktorý by mal riešiť rómsku otázku, teda, alebo teda rómsky problém. Čo naozaj bolo také všelijaké na zamyslenie. Pretože ja si od vás nemyslím, že ste málo inteligentní a ten, kto vás osobne pozná, tak vie, že nie ste hlúpi, len akurát nemáte vysoké školy, ale to neznamená, že keď človek nemá vysokú školu, tak je hlúpi. To som len chcela týmto povedať. Nechcela som vás samozrejme ničím uraziť. No ale naozaj situácia na Slovensku je taká, že Rómovia sa ocitli v pozícii, vo veľmi zlej pozícii tým, že teda ľudová strana Naše Slovensko sa dostala do parlamentu. A vodca, ako si hovorí, pán Kotleba, neviem, či ho môžem nazvať pán, alebo teda Kotleba, chce teraz zmeniť všetko na Slovensku a stále sa vyhovára, presvieča ľudí okolo seba, že on nie je fašista. A keď dá ráno status, alebo napíše niečo, tak napíše, že zdraví, alebo teda, že praje krásny biely deň. Takže už neviem, kam sme sa dostali a kam smerujeme. Či sme sa nevrátili o niekoľko rokov dozadu, ešte za vlády Hitlera a či tu v tejto krajine náhodou nenastane diktatúra. To bude pokračovať. Ja by som len chcela povedať, že som naozaj veľmi pohoršená a nie len ja, ale aj strašne veľa Romákov, že čo už sa v tejto krajine deje a čo bude s Rómami teraz, keď naozaj tento človek, už aj keď naozaj sa nedostane do tých popredných funkcií, ktoré by teda mohol dostať, tak už tu na Slovensku si myslím, že nebude dobre. Viete, hneď na úvod by som chcel zareagovať na vašu prvú otázku. Nikto nemá právo ma súdiť. Nikto nemá právo ma ohovárať, pretože ja nikoho neohováram. To, že som není inteligentný, nech si každý myslí o mne, čo chce. Moje činy sú pre mňa dôležité. Povedzte mi, ktorý Róm sa postavil proti Kotlebovi v roku 2014, keď mlátil v Krompachoch nevinných ľudí. Bol som to ja ako občianske združenie. Ktorý Róm sa postavil proti štátu a verejne povedal, že okráda Rómov? Ktorý Róm, ktorá strana alebo Róm zorganizoval protestné akcie na Slovensku? Kto vyvolal búrlivú reakciu a pochody v Košiciach, kde nikdy nebol protest. Kto to urobil? Urobili to ľudia, čo ma ohovárajú? Alebo urobil to Tanko so svojimi ľuďmi? Ešte raz, nikto nemá právo ma súdiť. Ako sa ja chovám, ako ja rozprávam. Ja mám v hlave a viem, čo chcem. To, že sa Kotleba dostal do parlamentu, je to najhoršie, čo mohlo Slovensko v roku 2016 čakať. A kto za to môže? Ja za to môžem. Kto za to môže? Takto sa pýtajme. Môžu si za to sami Rómovia.
pretože aj keď rómske strany nešli do volieb, Rómovia mali možnosť kružkovať Rómov. A boli to Rómovia takí, ktorí naozaj majú vysoké školy a v krv, a v žilách ich krv je taká ako naša, rómska. Ja hovorím jedno, tu keď nepríde zle na Rómov, tak tí Rómovia vám nepôjdu do volieb. Môžeme sa tu házať o zem, pokiaľ nemáte financie. Myslíte si, že Róm pôjde zadarmo na voľby? Nepôjde, pokiaľ nepríde zlo na nich. Tu Rómovia naozaj to chcú, aby naozaj sme dostali všetci jednu polievku denne, tak ako to bolo v roku 2012. Čo tí Rómovia vlastne chcú? Prečo si robíme zle? Kde je úcta k Rómom? Tu neberme to, že ja som neinteligentný, alebo že, poviem obrazne, že som hlúpy. Hlúpy naozaj nejsom, pretože keby som bol hlúpy, tak nerobím veci so svojimi ľuďmi to, čo robím. To, že Rómovia mali ísť obidve strany do volieb, áno, chceli sme ísť. Ale kto nás podrazil? Podrazili nás opäť Rómovia? Áno, podrazili. Hej, sama ste videla v Rimavskej sobote, ako Rómovia útočili na Rómov. Bohužiaľ, musím to tak povedať, medzi Rómami je veľká nevraživosť. A myslím si, že je dvakrát horšia ako u bielých. Pretože keď bielemu poviete a sa s ním dohodnete, toto bude tak, tak on to slovo dodrží. Viete, čo je na tom najhoršie? Že Róm Róma klame. To je na tom najhoršie. Ja keď som začal robiť tieto protesty, mňa chceli zavrieť. Vyhrážali sa mi. To nikto nepozeral, aký ja som mal problémy. Otázka, prečo som to robil? Pretože to, som to cítil a cítim, že to musím urobiť. Ani ja, ani vy, nikto tu nebude ďalších 30 alebo 40 rokov. O tom to je, kde je mladá rómska generácia. Kam dospejeme k tomu, že môj vnuk pôjde na diskotéku a dokopu z kýni? Chceme fašistický štát? Chceme čo vlastne na Slovensku, my Rómovia? 500 tisíc nás tu žije. Každý sa tu hrá na múdreho. Každý má svoju filozofiu. Ja sa nebránim. Ja uvoľním post predsedu strany Rómskej únie na Slovensku. Uvoľním hocikomu, kto bude lepší ako, ako vedenie strany, kto bude mať jasnú víziu a kto tých Rómov dovedie k jednote. 22 rokov sa snažíme zjednotiť. Na Slovensku boli silné rómske strany. Najsilnejšia bola Rojka. A poviem vám to, keby Rojka nemala peniaze, tak tiež není Rojka. Strana SRUS nemá peniaze. Naozaj nemá. Ak by sme mali peniaze, tak ideme do parlamentu. Naozaj. A hovorím ešte raz, to, že sa Kotleba dostal do parlamentu, je veľmi zlé. Pretože mňa viackrát, kto, povedzte mi, na Slovensku robia veľké Gypsy Spirit. Uh-huh. Oceňujú Rómov. Povedzte mi, kto vás, alebo nejakého aktivistu, alebo mňa, ktorý riskuje život, za Rómov zavolal a povedal ďakujem verejne. Ani jeden. Na Facebooku ľudia, ktorí mi ďakujú, to sú ľudia. A nie ľudia, ktorí zapredávajú svoj národ. A viete, kto ich zapredáva? Úžerníci. Musím to tak povedať. Úžerníci, silné rodinné klany. Za všetko chcú peniaze. Ale peniaze nejsú všetko. Boh sa pozerá na nich. A všetko, každému sa všetko raz vráti, pretože zapredávajú chudobných ľudí. Ľudia, ktorí žijú v osadách niekoľko rokov bez prívodu pitnej vody, bez elektriky a bez infraštruktúry. To nebude dobre. To nebude dobre. Viete, kto sa najviac nabali na rómskych projektoch? Bieli. Pretože tí majú moc a bieli nám nemôže stále diktovať. Ja pevne tomu verím. Pevne tomu verím. Že o pár rokov sa Rómovia spamätajú a dostanú sa do parlamentu. Viete si predstaviť, čo by to bolo, keby sa Rómovia na Slovensku v histórii po 89. dostali do parlamentu? To by bol šok pre Maďarsko, pre Česko a pre Polsko. To by bol modelový príklad. Vy ako Róm môžete podať dobré projekty na ministerstvo, zavrú ho, povedia dovidenia, pretože to bielým vyhovuje. Rómom to nevyhovuje. A ja sa verejne pýtam, prečo Róm Rómovi kladie prekážku? Prečo sa zapredávajú Rómovia? Prečo?
Prečo rómski starostovia nešli s nami do volieb? Čo v tom videli? Ďalšie eurofondy? Ďalšie peniaze si napchať do vrecka? Keď mám byť tak úprimný? Kde sú ľudia, ktorí musia robiť aktivačné práce 60 eur? Kde sú ľudia, ktorí nejedia 2-3 dní? Kde je rómska inteligencia? Nemôžeme si donekonečna zatvárať oči a povedať, že všetko super. Toto nám bolo treba. Mariana Kotlebu, ktorý mňa naháňal v Krasnohorskom podradí, kde som bol ja, bol som tam Richter, boli tam naši ľudia a išiel búrať domy. Na tomto sa vyšvihol. Tak čo tí ľudia vlastne chcú v úvodzovkách? Rómski aktivisti, prečo sa teraz nespojíme? Prečo si hláčeme jeden druhému polená pod nohy? K čomu to je dobré? K ničomu. To, že sa hádame medzi sebou a vyhrážame sa medzi sebou, na to už zabudnime. Na to už zabudnime, lebo tu bude policajný a fašistický štát. Kam takto dospejeme? Keď vaše dieťa bude chcieť ísť na diskotéku alebo niekde ona dostane zbytočnú bitku, my sa len modlíme, aby boli predčasné parlamentné voľby. Mňa však veľmi mrzí naozaj, že ani jeden rómsky kandidát sa nedostal do parlamentu. Je to naozaj veľká hanba, hlavne ľudí, ktorí manipulujú Rómov a žijú s nimi. Sú to rómske klany silné, ktorí chcú za všetko peniaze. Potom to tak dopadne, príde nová vláda, znižia sa sociálne dávky, zbúrajú sa Rómom osady a potom čo ďalej? Ako dopadne Slovensko s Rómami? Kto si za to môže? Nie rómska inteligencia, ale úžerníci, ktorí nedali hlas svojim. Ja som sa bol pozrieť v Detvi na jednom rómskom mítingu. Všetko super. Pýtam sa jednej pani, čo myslíte, budú toho Róma voliť? Samozrejme, že ho voliť nebudú. Už sme boli na tom. Pýtam sa im, prečo ho nebudú voliť? Prečo by tam mal byť? Hovorím, že to je vzdelaný človek, ktorý chce. No nebudeme ho voliť. No prečo ho nebudete voliť? No lebo ho nebudeme voliť. A to je stále ten istý kolotoč. Potrebujeme, bohužiaľ, musím to tak povedať, my cigáni potrebujeme dostať príručku. Príručku? Od Kotlebovcov? Chceme, aby nás byli? Nebudem sa stále opakovať, lebo tu už je retorika, stále to isté dookola. A mňa to už tiež prestáva baviť. Nemôžem sa točiť a pozerať na nečinnosť rómskych aktivistov. Ja sa nepasujem za vodcu Rómov, ani za lídra. Poďme, rómski lídri, rómski aktivisti, rómski politici, podnikatelia, tu nejde o tanka, tu nejde ani o stranu Rómskej únie na Slovensku. Tu ide o jednoznačne o rómskú národnostnú menšinu. Zabudnime na to, čo bolo medzi nami. Ohováračky a klamstvá. Poďme, urobme jeden zväzok a poďme spoločne bojovať za náš rómsky národ. Tak, ako rómske médiá, ktoré málo, nemyslím ako konkrétne vás, propagujú rómske strany. Je bohužiaľ to, že každý je múdry na sociálnych statusoch a každý ľudia vypisuje. Nikto sa, prosím vás, nemá k činu. Nikto. Každý chce len bohužiaľ povedať to. Ľudia majú pravdu na tom Facebooku. Každý chce len zarobiť na voľbách. Ja nepotrebujem zarobiť na voľbách. Ja mám robotu, ja viem uživiť sám seba aj svoju rodinu. Ale mňu nejde o mňa, ide o budúcnosť Rómov. 25 rokov nevieme vyriešiť jeden problém. 25 rokov sa dalo do rómskej problematiky niekoľko miliónov. A toto je výsledok, že sa pán Kotleba dostal do parlamentu. Prečo sa navzájom všetci ohovárame? Máme medzi sebou ľudí, ktorí sú vzdelaní. Poďme si sadnúť, urobme jedno veľké stretnutie. Dajme výzvu vláde. Nechceme toho Kotlebu. Pozrite sa, Maďari. Dostali sa do parlamentu. Sice nie dve politické strany, ale len jedna. Ľudia sú unavení z tejto rómskej problematiky a sklamstiev politikov. Ľudia potrebujú prácu, potrebujú riešiť svoju existenciu. Tak ako bieli potrebujú prežiť, aj my Romáci musíme prežiť. A práve naopak, teraz je ten čas,
aby sme sa zjednotili naozaj. Ešte raz, ktorýkoľvek aktivista, ktorýkoľvek naozaj rozumný Róm, sa stretníme, urobíme jedno veľké stretnutie, prídeme, dohodneme sa. Ak sa nebudeme brániť, bude nám veľmi zle. Bohužiaľ. Bohužiaľ, nadávame jeden na druhého a potom to tak dopadne. Už musia prestať nadávky, musíme sa prestať ohovárať, závidieť si, prečo by si mal byť ty, keď nie ja. Pozrite sa, ako dopadli majoritné strany. Pre Boha živého, my sme najsilnejšia druhá, sme najsilnejšia menšina na Slovensku. Presne ako to písal jeden človek na Facebooku, vláda musí s nami jednať. Keď to nejde po dobrom, pôjde to po zlom. Ak bude vláda pravicová a budú problémy, musíme sa zjednotiť a ísť do ulic. Inak to, že budeme rozprávať takto medzi sebou v osadách a v krčmách, nám nepomôže. Viete, veľa ľudí ma odsudzuje za to, že nič iného neviem, len zorganizovať pochody. Fajn, tak keď ma ohováraš, tak to urob ty. Choď, vybav povolenie, choď, zorganizuj to, buď tam medzi tými ľuďmi 2-3 dni a povedz im, o čo ide. Ja nemusím robiť nič. Ja sa nepotrebujem v viditeľných médiách. Prečo ľudia závidia, že ja som v médiách? Prečo nejsme všetci my v médiách? Kam takto dospejeme? Samozrejme, ja mám veľa kritikov. Tanko nič nevie robiť, len protesty. Ale ja viem, prečo to robím. Ja viem, prečo to robím. To, že ma ohovárajú, nech ma ohovárajú. Z toho sa ja nenajem. Tí ľudia sa z toho nenajedia. Ani mojich slov sa nenajedia. Ani z tých protestov sa nenajedia. Ale môžem vám povedať jedno. Treba povedať to, čo nás tu tlačí. A netreba byť ticho a sedieť a v kúte. Nejsme psi. Sme ľudia. Sme ľudia, bohužiaľ. Treba sa zjednotiť. Ak sa nezjednotíme všetci, tak bude veľký problém. Začnú nás to byť skýni. Bude policajný štát. Pozrite sa, ako sa chovajú niektorí ľudia k tým Rómom. Oni sa čudujú, že Rómovia sa chovajú k bielým tak. No nečudujme sa, samozrejme, keď Rómovia 25 rokov chodia po kontajneroch, nemajú zamestnanie. Toto, keby ľudia vedeli v 89. na námestí SMP, čo robil Kňažko s Budajom, tak verte mi, a vedeli by, čo ich čaká, tak ich tam ukameňujú. Tomu mi verte. Ja len dúfam, že po týchto slovách naozaj sa Romáci už konečne zobudia a začnú byť súdržní a naozaj treba vašu výzvu vypočuť, čo ste teraz povedal, lebo ste to povedal veľmi dobre. Vo všetkom s vami súhlasím, samozrejme, lebo máte veľkú pravdu. Teraz ste to naozaj povedal úprimne zo srdca a pravdivo. A ja si myslím, že keď sa teraz Romáci nedajú dokopy, tak bude v tomto štáte veľmi veľké zlo. Viete, ja vám chcem povedať to, že naozaj povedal som to, ja tu už niekoľko rokov tvrdím, Rómovia medzi Rómami sú schopní ľudia, naozaj. Sú veľmi schopní ľudia. Len bohužiaľ, nie sme organizovaní. Keby sme boli organizovaní na Slovensku a stretávali by sme sa každý mesiac a tí ľudia by videli, že my máme snahu rokovať s vládou alebo dávať podnety, tlačiť na tú vládu. Pozrite sa, zdravotné sestry dokázali, aj keď nie veľa. Učitelia vyšli do ulic. Ako dopadli voľby? Fico pomaličky prehral. Takže kde je problém? Prečo my Rómovia, aktivisti, naozaj ľudia, ktorým záleží na ďalšom osude nás, Rómov, prosím vás, spojme sa naozaj a ťahajme všetci za jeden koniec. Už sa vykašlíme na ohováranie a na klamstva. Poďme ťahať všetci ťahať za jeden koniec. A to, že ma súdite, ja to berem tak, že každý má svoju pravdu, každý človek má názor na človeka. Ale verte mi, nerobím to pre peniaze, robím to zo srdca a robím to pre rómsky národ. František Tanko, predseda Rómskej únie na Slovensku. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Tanko. A ja vám ďakujem za pozvanie.